Takže ideme ochutnať držkovú polievočku. Opa, majte, tak ešte raz. Takže tu máme také fajnové langoše. Toto je môj, ja som klasik. Neviem ako vy, ale ja ľúbim obyčajný langoš, cesnak a sol. Toto máte langoš, kečup a sír. Nie som milovníkom takýchto langošov. Takže ideme ochutnať domácu držkovú polievku. Dobré. Ťavičku. Ale budeme chutiť. Ja. Poďme na ten langoš, hej, jak vata. Ďalší aj rusínsky dala učiť, ten pilot. Táto švédska je ruští vynosí. Ja. Takže takto má vyzerať poriadna domáca držková polievka. Môžem? Dobre držky, no dávaj, nech vidia, jak to má vyzerať. To je ono. Dobre jedlo, čo poviete? Dali by ste si?